Martine sa podarilo spustiť unikátny program, ďalšiu časť robotickej chirurgie, ktorá nám pomáha zoperovať ďalšie spektrum pacientov. Táto chirurgia sa týka pečení, pankreasov a žlčových ciest. Umožňuje nám skvalitniť operatívu v tom zmysle, že máme oveľa väčší prehľad v operačnom poli a dokážeme aj zvýšiť radikalitu operácie u pacienta s onkologickým ochorením. U pacientov, ktorí sa dostanú na tento typ operácie, je výhodné predovšetkým rýchlejšia pooperačná rehabilitácia a skorejší návrat domov a mnohokrát bohužiaľ sú to onkologické ochorenia, ktoré vyžadujú čo najskoršie začatie onkologickej liečby a aj týmto výkonom im vieme umožniť, že čo najskôr môžu nastúpiť na onkologickú liečbu. Robotická chirurgia pre nás chirurgov prináša niečo, s čím sme sa doteraz nestretli, a to je úplne detailný prehľad a môcť operovať, dá sa povedať, v milimetroch. Možnosť operácie pečenie podžalúdkovej žľazy a žlčových ciest roboticky. Tých centier na svete ešte nie je veľa a sme veľmi radi, že tento program sa rozbieha aj v Univerzitnej nemocnici Martin.